Po takmer 14 rokoch sa do Piešťan opäť vracajú pravidelné čártrové lety, ktoré budú dvakrát do týždňa prepravovať turistov zo Slovenska do egyptskej Hurgády a tureckej Antálie. Podľa predsedu Trnavského kraja Jozefa Vyskupiča sa tak naplnila prvá etapa rozlietavania letiska. Prvé lietadlo je takmer vypredané. Myslím si, že letisko, to čo sme chceli spolu s vami, aby sa z letiska lietalo a pristávalo, tak dnes začíname. Koľko vlastne letov je plánovaný na túto sezónu? Myslím, že je do 40 letov obe destinácie a uvidíme, čo v priebehu sezóny. Čiže udržali sme aj tie eventovky, to znamená letecké dni, bude zachovaný grape a zároveň zvládneme aj 40 letov túto sezónu. Aj primátor mesta Peter Jančovič vidí v čártrových letoch potenciál, ktorý by v krátkej budúcnosti mohol do Piešťan prilákať ďalších záujemcov a tak prispieť k ekonomickej sebestačnosti letiska. Samozrejme, to, čo vidíme za nami, je veľmi pozitívny fakt a toto sa naozaj vníma veľmi príjemne s tým, že mali sme tu letecké dni a máme ďalšiu reálnu vec, ktorou je odlet tohto lietadla. Pre prvých 209 klientov cestovnej kancelárie Happy Travel priletel v nedeľu po obede Airbus tureckej leteckej spoločnosti Atlas Global a tomu aj zodpovedalo slavnostné privítanie z dvoch vodných hasičských diel. Samozrejme, k civilnému letisku okrem pristávacej dráhy a základnej infraštruktúry zákonite patrí aj príletová a odletová hala s príslušenstvom. Práve v tomto malo piešťanské letisko veľké rezervy a zvýšený nápor cestujúcich by zvládlo len za cenu zníženia komfortu. Aj preto sa akcionári rozhodli zainvestovať a prerobili pôvodné hangáry na príletovú halu. Aj odletové priestory boli vynovené a pribudol k ním aj detský kútik. Piešťanské letisko, ktoré až do rozdelenia Československa malo pravidelnú leteckú linku do Prahy, bolo po roku 1993 odkázané už len na čártrové lety. Prepravu zahraničných klientov, prevažne z arabských krajín, prebral Slow Air, ale ten lietal len cez Bratislavu. Piešťanom tak zostali len čártrové lety z Nemecka a z Holandska, ktoré dopravovali kúpeľní hosti až do roku 2005. Nasledujúcich 14 rokov boli civilné lety len sporadické. Posledná májová nedeľa tak odštartovala novú etapu piešťanského letiska, ktoré sa tak po dlhých rokoch opäť vracia na mapu civilných letísk Slovenska.